Do prázdnin je čoraz bližšie a ty si pripravená cítiť sa skvele vo svojej koži? Začíname s tréningami. A naše zrkadlo bude tvojim najlepším partnerom na ceste k forme. Cvičenia pred zrkadlom. Sleduj, ako pracuješ. Zrkadlo je tvoje zrkadlo, vďaka ktorému kontroluješ držanie tela, techniku a pohyby. Bude ti pomáhať správne vykonávať cviky, aby boli výsledky ešte lepšie. Zapnite si Bluetooth reproduktor. Vyberte si svoj obľúbený zoznam skladieb a cvičte do rytmu. So zrkadlom vždy vidíš, ako sa mení tvoja postava, čo ťa motivuje pokračovať ďalej. Nezabúdajte, že s každým ďalším dňom sa približujete k svojej letnej kondícii. Cvič, rob pokroky a my ťa budeme podporovať. Zrkadlo je najlepší pomocník na ceste k cieľu. Pripravený na tréning? Do toho!